budeš vedieť, že Ježiš prišiel na táto miesto, lebo každý, kto modlitbu prijímal. Je to tak, bratia a sestry? Amen, amen, amen. Modlite sa v duchu. Všetci vás poprosím, čo ste už v duchu sa modlite, hej? Halleluja. Poď sa pomodliť. Drahý Otec, v mene Ježiša, my sa ti privádzame tvoje deti, tvojich synov a tvoje dcery, ktoré si až tak miloval, že si poslal svojho milovaného syna, Pána Ježiša Krista, prišiel a zachránil týchto ľudí. Otec, tvoja láska je obrovská, my nevieme pochopiť, ale jedno vieme, že si dobrý Boh a že nás veľmi miluješ. Ja ti ďakujem za každú jedného brata a sestru, ktorí dnes príjmu tvojho syna a v nebesiach zapíšeš ich meno, drahý Ježiš, do kníh života. A ti ďakujem, Pane, že títo ľudia budú s nami v nebi. Halleluja. Halleluja. Poďme to tak povedať. Drahý Ježiš, i dnes, tak ako sme, aký sme, prichádzame pred teba. A prosíme ťa, aby si nám pomohol, aby si viedol naše životy. Doteraz sme to robili bez teba. Ale my vieme a veríme, že si Syn Boží, že si zomrel na kríži, presne kvôli nám, že si trpel a že si išiel do pekla namiesto nás. A takisto vieme, že ťa Boh tretieho dňa skriesil z mŕtvych a si živý. My vyznávame, že si Mesiáš, že si Kristus, náš Spasiteľ a náš Boh. A dnes ťa prosíme a pozývame ťa, príď do nášho srdca a prebývaj. Buď kráľom, buď pánom našich životov, lebo my vyznávame, že bez teba sme to viedli zle. A preto máme potrebu, aby si nám pomohol. Ďakujeme ti, že našu výzvu príjmaš a naplňaš nás. Amen. Budem sa naozaj. Amen. Halleluja. Slúž Pánovi Kristovskom, zváži ho, mení Ducha Svätého. Pod Kristom nám podnáš. Halleluja, daj si to ďakujem, že povedeš, že ukážeš pravý svet a ty cestu ukážeš do požehnania Ježiša. Halleluja, Páne, ďakujem za život, Pane, tak si budeš s tebou, byť svojim kráľom a spasiteľom, Duch Svätý ťa bude viesť. Ďakujem ti, Ježiš, že budeš chrániť celú rodinu, ktorú Kristova, na jeho deti, na jeho manželku, na jeho celý majetok, na jeho financie, kamkoľvek pôjde. V mene Pána Ježiša Krista budeš ochránený, v mene Ježiša. Amen. Môžete sa ísť prezrieť, bratia, poďte chlapci za mnou. Aj ženy ukážem vám, kde sa prezrieť. Oni. Idem s chlapcami. Amorou, krátko. Oginky, pojdi. Máš svoje, možno tešné, to je dobré. Holdiku. Ale doslova nemáš dobre. Ja viem. Vidíš, že Pán Ježiš odsúdil vždy, že tretieho dňa stal z mŕtvych, ale že vládne popraviť živého Boha, nič nám nebráni, sme ťa pokrstili, mene Pána Ježiša Krista. Halleluja! Halleluja! Svetová stojí.
celé to rozhodne. Vieš, veľa mnoho ľudí Pánovi. Amen. You believe in Jesus Christ? You believe in life? What is it? Okay. Name of Jesus. Hallelujah! Pomalu. Anglicky też. Brian. Hallelujah! Hallelujah! Ten Slovak or English. You believe your heart today? Okay. Take your note. I'm baptized to you in the name of Jesus. Hallelujah! V škole, na uliciach, všade bude s tebou. Halleluja. It's gonna be cold. Sorry, you're not gonna like it. English? See, cold. You believe Jesus Christ is life? You believe Wait, I you wanna can see. keep your heart? I wanna see. Your nose? I'm going to baptize you in the name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Tam to bude chodiť, bude dochrání na škole, na uliciach, všade. You're not gonna like it. Vidíš ho, slovenský alebo ide. Veríš, že Pán Kristus je živý? Veríš tomu, že dneska môžeš robiť povedať? Nám nebráni, že tak okrstení. Látkaj si nos. Krstíme ťa v mene Pána Ježiša Krista. Hallelujah! Ježiša Krista, kamkoľvek pôjdeš, všade bude Pán Ježiš s tebou, bude ťa chráňovať v škole, na uliciach, všade, kde pôjdeš, Duch Svätý bude s tebou. Amen. Amen. Is it cold? Vamos, poďte tam. Will baptize you in the name of Jesus. Hallelujah! Dochránená v škole bude Pán Ježiš Kristus s tebou, bude všade, kam pôjdeš, vonka bude chodiť. Ježiš Kristus bude stále s tebou, bude ťa ochraňovať, je tvojim kráľom a spasiteľom. Amen! It's cold, right? It's cold, right? Ideš? Hokej, tu je mama. You just see that? Veríš tomu, že Pán Ježiš Kristus je živý? Veríš tomu, že je tvojim kráľom a spasiteľom? Už nám nebráni v tom, aby sme ťa pokrstili do mena Pána Ježiša Krista, keď si nosí. Mama, tu je živý. Hallelujah! Amen! V mene Pána Ježiša Krista, kamkoľvek pôjdeš, Pán Ježiš Kristus bude teraz s tebou, bude ťa ochraňovať, bude ochraňovať tvoje deti, tvoju celú rodinu, budeš ty privádzať ľudí k Pánovi, v mene Pána Ježiša Krista budeš šíriť evanjelium, lebo si sa stala kresťankou, Pani. Ďakujem ti za túto ženu, že sa stala našou sestrou a bude mnohých ľudí privádzať. Amen. Amen!